Vás všetky zdravím a po dlhšej odmlke sa navraciam k tejto práci toho Davida Deidu a k tej ceste nespútané ženy a cesta pravého muža. Tejto téme sa venujem už vyše 20 rokov a jedna vec je tá téma a druhá vec je to prebudenie sa do tej prítomnosti, do tej pravej našej podstaty, ako nás Boh stvoril a ako sme boli stvorení. Viem, že keby mne niekto povedal pred 40 rokmi, že ako nás Boh stvoril, tak by som mu povedal, že no, vy sa máte dobré, dovidenia, a že už sa mi tu neobjavujte. A že som mal takú alergiu trošku na to, nech sa čokoľvek dialo, čo sa týkalo božstva alebo nejakého, ako sme volali, že náboženstvo, tak som vždy utekal. No a pre tých, ktorí naozaj majú trošku, možno trošku takú alergiu, niekde na to slovo, a by som poradil to sa pozrieť, že presne, čo sú to všetky tie výrazy, čo veríme, že Boh je, dáme tomu ich napíšeš na kus papiera, alebo keď máš niekoho pri sebe, tak hej, že čo je Boh? A ten druhý, že Boh je energia. Ďakujem. A čo ešte je Boh? A takto sa navzájom vystriedate a vy zistíte, že aké máte všelijaké tie názory, že čo Boh je. Lebo všetky tie názory sú vlastne tá bariéra k tomu, aby sme zažili tú pravdu. Pravda sa dá len zažiť. A ako vždy hovorím, že pokým sú tie pocity není naštartované v nás, uvoľnené, oslobodené, tak veľkú šancu s tým božstvom mať nebudeme, i keď si môžeme žiť v nejakých predstavách, že čo to je, a tie predstavy môžu byť celkom zaujímavé. Není to tá jedna pravda, v ktorej sa všetci stretávame. Ale tento pokec nechcem robiť tak, akože to sa týka kurzu zázrakov, alebo správneho požitia vola, alebo kurzu lásky, že sú také moje hlavné témy. No a samozrejme, že úranty, ja o tom ani zďaleka nechcem začať, lebo to je kapitola sama o sebe a prekrásna kapitola pochopenia toho, akože celokozmu, to proste nemá v doby. Ale dnes tu je všetko o tomto, že teraz sa začíname prebudzať, hej. A čo k tomu chcem dodať, že to prebudzanie, nech ste akokoľvek prebudení, ako veľa ľudí sa prebudza, dávate bacha, že to nemá konca. Sa prebudíte a sa to prehlbí. Lebo začnete zažívať to svetlo a na to si treba chvíľu zvyknúť. Keď sa to zvyknete, tak sa vám prebudí ďalšia hĺbka toho pochopenia. A ďalšia. A to nemá konca. Na veky vekov. Každý z vás začína mať nejaké také, nejaké hĺbší pohyb niekde v sebe, vnútri. Hlavne, ak sa venujete trošku sebe a takému hĺbšiemu poznaniu seba samého, seba samej, niečo sa vo vás zapne. Hej. A to je, že to je super. A teraz, že sa ti čo zapne a chceš to povedať niekomu a oni na teba kúkajú, že či syn
náhodou nehovoríš španielsky alebo čínsky a vôbec ťa nechápu. A naozaj to umenie toho prebudenia a toho naozaj vnútorného osvietenia alebo spomenutia si na našu podstatu, ktorá je svetlo, krásne, láskyplné. A samozrejme, že používam tieto výrazy slovné, ale to sa jednoducho nedá. To sa nedá pomenovať. Takže o čo ide tu, no o čom budem hovoriť trochu viac, je, že ako použiť to svoje prebudenie a prebudenie niekoho iného, aby sme sa spolu spojili. Hej. Že najprv to začne v nás, prebudíme sa trošku a teraz začneme hľadať tú podobnú vibráciu niekde okolo nás. Hej. Kúkame a nikde nič. Hej. Že zrazu sa prebudíš hlbšie a zrazu veľa ľudí, čo si možno počúval alebo počúvala predtým alebo knihy čítala predtým, zrazu sú ani není až také zaujímavé možno, alebo úplne, že není o čom. Ja sa pamätám, keď som robil ten kurz lásky prvýkrát a teda naozaj jedna veta alebo jeden odstavec vlastne ma hodil do takého 40-dňového totálneho prelomu z jednej sekundy na druhú, ako v Biblii hovoria, že mrknutí oka, hej, že v jednom momente, že zrazu sa nádychneš, vydýchneš a zrazu, že všetko iné, ale úplne. A teraz, že sa v tom nejak začať prebudzať, ale aj to chápať. Preto vždy doporučujem tie lekcie kurzu zázraku, lebo tie lekcie sú taký tréning, ktorý za jeden rok nám napomôže pripraviť tú našu myseľ a to naše srdce a tie naše pocity k tomu, aby dokázali zažiť túto zmenu. Lebo keď sme není pripravení, tak za chvíľku to prekladáme do barščoho a všetko staré sa snažíme nejak nalepiť na to nové a niekedy to z toho hlbokého nepochopenia z toho spravíme niečo iné. Hej. Tak vznikli všaké tie náboženstva. V podstate základe, ak sa pamätám, raz som bol v Bratislave, šiel som na Kalváriu hore, hneď vedľa Funusu, kde som prežil detstvo. A šiel som do kostola nadspané v nedeľu ráno. Hej, som stál úplne vzadu. A ten farár hovoril, ja som normálne uletel tam, že úplne ma to zaplo, preplo, všetko možné. A v kostole ticho. A že jej, že jak to môže tak sedieť tam a nevyskakovať od radosti, že ten Boh, to tak pomenujem zase, to je radosť. To je taká radosť, že to ťa žije, to ťa usmeje, jak nič iné. A zrazu ti to ukazuje to božstvo úplne vo všetkom. Takže furt odbačam, dobre, ale sa mi zdá, že tak chcem trošku pripraviť nejakú takú základňu k tomu, že ako sa začať spájať v tomto vnútornom vnútornom prebudení, v tým vnútornom svetlo, ktoré není v hlave, hej, to tretie oko zabudni, sa koncentrova na tretie oko je bez toho, aby sme sa koncentrovali takisto na všetky čakry, i môže byť trošku nebezpečné. A pokým tam nie je naozaj to uzemnenie, ako tá mínuska, čo je to
vlastne v tejto dobe tá naša minuska, tá naša negatíva, čo sa volajú pocity, hej? Pocity sú vlastne negatívne, nejako, že negatívne myslenie a myslíme tým, že sú nežiaduce, ale proste sú minuska, je to negatíva, to je tá magnetická časť všetkého, hej? Myslenie je zase tá elektrická časť všetkého. Z toho vzniká to elektromagnetické pole. Všetko je v tom elektromagnetickom poli vlastne. A keď sa to pozrieme, tak naša Zem, hej, sever, juh, horné. Keď sa na to pozriete, tak tie horné krajiny všetky sú viac menej založené na tom viac akože myslení a vytváranie. Ešte tie južné krajiny pôvodne, teraz je to všetko trošku domiešané, ale južné krajiny boli také, že hej, tá Južná Amerika bola taká viac menej, tam tí Indiáni, hej, v Afrike, tie kmene, tak ďalej. My sme na nich pozerali dole, akože, že to je, alebo aboriginálci v Austrálii. Keď ste strelili aboriginála, takého nejakého, čo naozaj ešte stále žije tam, kde si, že v Kakadu National Parku som stretol jedného, to som už hovoril predtým, že ty bláho, že taká prítomnosť, že ma vytlo. A pritom bol ožratý. Ale to nevadí. Takže to je ten vták zase. Takže idem sa pustiť do toho, hej, že ako vlastne naštartovať ten vzťah medzi inými, hej. A naštartujeme tým, že vôjdeme do tej našej prítomnosti, do toho prebudenia a nevieme sa snažiť o tom hovoriť. Hej. Ale to zapneme v sebe a necháme to zapnuté. Aby to lepšie svietilo, lebo ako hovorím, že tá pluska, to je všetko to myslenie, hej? A niekedy tá pluska si myslí, že to je to pozitívnejšie, že to je to lepšie, tak ako tí Severania sa pozerajú na tých na tých Afričanov alebo na tie kmene, ako menej, hej? Ale vlastne tie kmene boli oveľa spokojnejšie bytosti, než hlavne po tejto industriálnej revolúcii. Chceli sme mať auta, elektriku a všetky tieto výmoženosti, čo nám mali napomôcť si uľahčiť život, a vlastne sme sa strátili v totálnej komplexite. Furt svietime tie baterky do očí, tie naše prístroje a tie iPhony a neviem čo. A furt do toho čumíme a vlastne nič nevidíme. Takže treba zapnúť v nás tú negatívu, hej, a odpustiť si, že sme na ňu hľadeli ako menej. A zistiť, že vlastne ona je viac. Neviem, či ste videli ten film, sa volal, že v angličtine to bolo, že Gods must be crazy. Znamená, že bohovia sa museli zbláznili alebo také niečo. A bolo v takom africkom kmene, kde vlastne oni nepoznali nič z civilizácie. Nemali tam úplne nič. A boli veľmi spokojní, krásni ľudia. No, a to, je to komédia, ale to je tak hlboký odkaz v tom filme. Lebo hneď niekoľko 100 kilometrov odtiaľ zrazu, že veľké mesto a proste tá rákovina tej zeme, že tá špina, tie auta, tá rýchlosť a
tá naháňačka a to pretvarovanie sa, hej, snažiť sa ukázať, že sme niečo viac, alebo že sme vyspelejší a pritom vôbec si neuvedame, že nikam nejdeme. Ako v správnom požití vole je taká jedna veta, že od počiatku sveta sa vlastne vôbec nič nevyvinulo. Hej. Lebo tá vôľa je uzavretá v nás, vlastne ju nepoznáme a bez nej sa nič nedeje. Len to, tá mysl si myslí, že napreduje, ale vlastne ide niekam, nevie kam ide. Hej. Koľko ľudí vôbec nevie kam kráča. Idú a dúfajú. Hej. To slovo dúfať je taká akože tá mantra hlavná. Takže niektorí z vás poznajú tieto témy, ale toto hovorím tak nejak, ako keby niekto toto prvýkrát počúval, lebo niektorí ľudia sa zaujímajú o tieto vzťahy. Tak dôležité je to zažnúť v nás a naučiť sa to cítiť. Hej? A nechať ten pocit nás viesť. Doteraz nás viedla mysel, teraz zabudne na mysel, odstup to mysľou, ako keby si predstav, že tak nejak kdekoľvek si, že tá tvoja mysel ide tak nejak dozadu a prestane byť v popredí. A dáš do popredia tie svoje pocity. Hej? Lebo to je tá hlavná komunikácia. To je to naozajstné milovanie vlastne vznikne vtedy, keď tieto tá elektromagnetické pole sa zažne. Hej. Bez toho mínusu to srdce neexistuje. Čiže tá negatíva je strašne dôležitá. Bez nej nenaštartujeme auto, alebo vlastne nič bez toho nefunguje. Ale v našom svete to má negatívnu konotáciu. Hej. Takže sa pripojiť k tým pravým pocitom v sebe a odstúpiť tou mysľou a nehať, aby nás tie pocity začali informovať, že o čom sú. A keď to takto odstúpime a otvoríme, tak všakovaké veci môžu vysť, čo nás môžu nastrašiť. Hej, neboj sa. Keď je to moc, tak povedz tej vole, hej, že počúvaj, že toto ma naozaj straší. Hej. Sa bojíme tých tmavých pocitov, hej. A niektorí z nás sa prezamerajú na totálnu pozitívu, hej? A potlačia všetko negatívne a myslia si, že sú v nejakom spirituálnom svete, hej? Ale vlastne tam cítiš tú faloš za tým, že tam niečo chýba. Sú učitelia, ktorí sa tvária ako učitelia, ale vlastne vnútri a stále bojujú s týmito pocitmi, hej. A byť úprimný, že tých pocitov sa vlastne, že s nich máme strach, hej. Vlastne eventuálne to je ten strach z Boha, lebo že ako ten Boh nás stvoril, že bum a že chod si. Žij si život, hej. A vlastne tu nám máme také moriaky divé a jak tie fungujú, to je super zaujímavé. Práve som takú jednu morku tu mal. Oni začnú zhrabávať listie z celého rajónu tu na a mesiace a mesiace zhrabávajú tie listie a spravia takú nevrteľnú kopu, definitívne vyššie 1,30 m vysokú a vyššie a 3 m toho priemeru. Aha, toto robia tí pozitívy, tí chlapi, hej, tí mužského rodu, moriak a
keď to nahrábe všetko, tak ona príde, kúkne na to, ponorí si do toho nos, teda ako ten a ona tam má perfektný barometer nejaký, že či to je správna teplota. A keď je to všetko v poriadku, tak tam dá nejakých pár vajec. A keď ne, tak normálne odíde, že nezajem. Chlapík zhrňal a ona, že nezajem, že nemá to dobrú teplotu a nepáči sa mi to tu, jak to tu je. Zlé miesto si vybral. A už je popularite, hej. A čo oni robia, čo je zaujímavé na tom, že oni tam, ona tam tie vajca vloží, on to potom ešte zahrabáva, asi tak mesiac, a potom normálne odídu preč. A tam po nejakých 3-4 týždňoch zrazu bum, taký malý vták, hej, a že zrazu, že sám o sebe a fičí, hej. Hneď vie všetko, nejak sa pozbiera a hneď už aj hrabe a už začína momentálne sa totálne sám o sebe, totálne postará sama o seba odtedy. Nepotrebuje tú matku ani toho otca, ty tam už ani nedojdu. Takže hotová vec. Takže vlastne ten Boh nás stvoril a povedal, že tu máš chodci. Hej. Čiže my máme presne, ale že my sme zrodení v tej podobe. Ale tá podoba není taká, jak si my predstavujeme, lebo toto, čo sme teraz, ako toto telo a ako sme, bez toho oddelenia tej vôli našej vnútornej, tých pocitov, tak vlastne sme trošku tak, akože pomimo, hej? Zažívame choroby a nešťastia a nespokojnosti, ťažké vzťahy, hej? Zamiluješ sa jednu minútu a za 3 roky máte doma peklo, hej? Ne všetci, ale je to dosť známe, hej? A prečo to je? Lebo nechápeme určite nejaké ďalšie princípy, ktoré sú vlastne kameňom úrazu. Takže a ten kameň úrazu samozrejme, že sú tie pocity. A ten ďalší kameň je to, že nevieme, ako ich vyjadriť. A namiesto toho, aby sme vyjadrovali pocity, začneme ich ochraňovať, obraňovať a namiesto nich hovoríme niečo iné. A to je to, čo nás vždy naštve v tých vzťahoch. Keď niečo povie, snaží znie to úprimne, ale vlastne skovávajú v sebe tú pravdu. Ako v kurze hovorí, že tá úprimnosť je taký veľmi dôležitá, taký dôležitý atribút toho božského bytia, je, že nič neskrývať, že ako to je naozaj v tebe, že ako sa naozaj cítiš, lenže my sa ani sami sebou nezastavíme a neprídeme na to, že ako to naozaj v nás je. Hej? A niekedy sa snažíme niečo povedať a nevieme to dostať zo seba, alebo to aj povieme a tí druhí to nechápu. Hej? A ten celý problém je v tom, že v obidvoch chýba ten negatív. Hej, muži majú toto nejako, že hej, nehovor mi o pocitoch, nehovor mi o emóciách, hej, lebo zažili pravdepodobne so svojou vlastnou mamou nejaké emocionálne dusná. Hej. Dokonca sa teraz hovorí, že veľa chlapov je vlastne vykastrovaný. A tie matky o tom vôbec nevedia, že sa také niečo v nich deje. Toto sú silné témy, ktoré môžu vyštengrovať niečo, ale ja to nemyslím zlom, to myslím v tom, že aby sa pochopilo, že prečo sú muži takí odseknutí, že po väčšine z nich nejdú nižšie než krk. Hej, všetko je hlava. A potom príde to, že zrazu je prítomný, ale vlastne to všetko v podstate tým, že
dávaj bacha teraz, že toto môže byť veľmi dôležitá téma, lebo keď muž potlača v sebe tieto emócie a pocity, tak namiesto toho, aby jeho energia šla od dola hore, on ju tlačí dole. Hej. Všetko v tomto svete ide hore a otvorí sa. Hej. Strom ide hore a otvorí sa do koruny. Hej. Kvety idú hore, otvoria sa do kvetu. Hej. Všetko ide hore na svete, hej. Všetko rastie a otvorí sa, rastie a otvorí sa. A človek rastie a začne sa tlačiť dole. Začne tlačiť tie pocity v sebe, lebo v podstate nemá príklady otca a matky, ktorí majú vyvinutú emocionálnu inteligenciu. A to je celý kameň úrazu. Lenže, keď muž tlačí tú energiu dole, tak vlastne tá celá sexuálna energia sa tlačí dole. A to je vlastne tá nadržanosť v mužoch. Hej. Že jednoducho sú, príde úplne až šialená nadržanosť. Hej. A spravia všetko preto, len aby sa uvoľnili z tohto. Hej. A namiesto toho, aby tá energia ich zaplnila, náplnila ich, im celý systém láskyplnosťou, hej. Lebo človek není láskyplný, keď nemiluje svoje pocity. To je ten základ. To je ten úplne ten primárny vzťah. Je vždy sám so sebou. A to rozdelenie, ako sa hovorí, že sme oddelení od Boha, to oddelenie je práve to, že my sme sa oddelili od tých našich pocitov a tak sme sa oddelili od seba. A tak nezažívame Boha. Iba keď sa zjednotíme so svojím celým bytím, hej, čo je teda hlavné základy sú, že sme mysliaci a cítiť sa bytosť. Tam nič iné není. Hej. Sú tie tvoje úplne základné parametre. Hej. Medzi nimi, keď tá polarita je vyrovnaná, tak sa zrodí srdce. Keď není vyrovnaná, tak tam je diera. Lebo tie magnety, namiesto toho, aby sa priťahovali, sa otočia a sa odpudzujú. Čiže človek tlačí na tie pocity, alebo potom aj tie pocity tlačia na to myslenie. A toto treba obrátiť. Pokým sa toto neobráti v nás, tak budeme odpudzovať tých druhých. Najprv ich super pritiahneme, lebo sme ako muž obyčajne nadržaní, žena pravdepodobne potrebuje byť zaplnená niečím. Hej. A namiesto toho, aby sa plne zaplnila sama sebou, počúvate tých papagajov? Celé hejno. A to preletelo. A čiže vlastne stále je to o tom dávaní a príjmaní. A príjmaní a dávaní. Hej. A predominantne muž je tá pozitíva. Hej. To neznamená, že je to lepšie. Hej. To je práve tak vznikla tá chyba, preto niekde tí muži si stále myslia, že sú vlastne nad tým, hej? A pozerajú sa na tú ženu dole, jak tí severania na tí juhu planéty, hej? Ty na tom juhu planéty, že kývu hlavo, že ježiš, že ty sú stratení v tej hlave, hej? A neviem, tí, ktorí počúvali z moje pokiaľ si o správnom použití vole, tak tá téma, čo som hovoril o tom, o tej Atlantide a o Lemurii, vlastne to je presne ten istý, tá istá metafora toho, že toho oddelenia, že tá Lemuria vlastne bola veľmi pocitová, taká minuska, a tá Atlantida bola tá pluska, proste všetko to tam bolo nainštalované do tých kryštálov, takisto, jak to teraz všetko nainštalujeme do tých komputerov a vlastne prežívame tú Atlantidu a v inej forme. Ale vlastne sledujeme pomaly, ale iste, že ideme dole. Že nikam nenapredujeme. Že vlastne ten celý svet sa kolapsuje
a nemôže jednoducho takto fungovať. A pokým ľudia nezačnú cítiť sa, tak sa nikam nejde. Takže trošku to obkecávam, takže sa musím trošku zamerať na to, že ale sa mi to zdá, že to je také dôležité vysvetliť, že prečo vlastne tie vzťahy začnú ráplovať, hej. Takže keď niekoho stretneme na začiatku, tak čo sa stane? Oni nám ukážu tú našu druhú polaritu, s ktorou nemáme dobrý vzťah. Takže ukážu nám to svetlo tej polarity, hej. Neukážu nám zatiaľ tú tmavotu tej polarity. A takže za začiatku sa nám zdá, že je, že títo mi zaplňujú to, čo mi vo mne chýba, hej. A naopak. Takže aj v tomto, tamto scenáriu, akože, že ako muž zavrem oči, vypnem hlavu a teraz sa mi to všetko spustí vnútri a začne sa to hýbať, ale ja sa nehýbem. Som totálne v tej prítomnosti toho všetko, čo sa deje a nič ma nevykolajuje. Hej. Akýkoľvek pocit príde, že jej, že se vás, aké peklo z teba vyjde, že nazdar peklo, nazdar diabol, se vás, poď sem, poď sem, nech ťa poboskám. Hej, či ten prístup k tomu pocitu je vítaný, hej. Že vítam všetky pocity a to je vlastne, čo vytvára tú mužskú prítomnosť, hej. Sledeš, čo sa deje s mojim hlasom a momentálne, ak začnem vpadať do tej prítomnosti, ten hlas ide dole a zrazu vlastne to, čím lepšie to ide, až nakoniec nemôžem ani hovoriť, hej. A to je tá mužská prítomnosť, hej, že on objíme tie svoje pocity, netlačí ich dole, nebuduje nadržanosť, hej, ale vybudenosť, hej, že je zapnutý, že tá energia ide hore, ide mu cez hlavu hore a taký gejzír, hej, že obaká taká fontána proste ide okolo a vytvára to elektromagnetické pole. Hej. Toto je tá prítomnosť. Teraz to zoberme do toho scénara, že žena, ono je ten pocit, hej. A to boli práve muži, čo tak nejak nainštalovali ženám tento program, že musia mysleť, hej. A vlastne pre ženu to není jej prirodzená radosť mať hlavu plnú problémov a nepochopenia vzťahov a nie naozaj akože totálnu náplnenosť. Samozrejme niekedy z času na čas, ale že konštantne byť totálne naplnená, že plná lásky, plná toho vyrovnaného, úplne mimo hlavy si žije úplne krásne len v tej svojej žiare tej pravej ženskosti, hej? A v tom je autentická, v tom je otvorená, v tom je ako tok rieky. Ešte ten muž je ako taký breh, čo to drží tú vodu, tá voda ide tým správnym smerom a obidvaja vyplňujú tú funkciu, hej? Ona je v tom toku a on je v tej prítomnosti. Čiže to je ten úplný základ. Hej. Niektoré ženy v živote nezažili prítomného muža. Naozaj prítomného muža. Hej. A veľa mužov nezažilo naozaj otvorenú ženu. Lebo keď sa boja svojich vlastných pocitov, tak by sa tej lásky báli. Hej? Čiže to, čo sa niekedy zdá ako taký tlak, čo muži zažívajú, to úplne garantujem, že každý muž kýve hlavou, že áno,
že keď začne ten tlak, ono vlastne to je tá vaša láska, ktorá sa rodí, ale pre nás, pre mužov, čo sú nepripravení, na to sa to zdá ako neuveriteľný tlak. Hej. A teraz oni takže tak nejak rúko, že počúvaj, že zastaň, hej. A pre teba ako jemnosť ženská to zastavenie je ako, ako facka. Zrazu ideš dole, zrazu sa zavreš. To niečo ani nevieš, čo ťa trafilo vlastne, hej. Takže to je vlastne ten, to je ten pôvodný, to pôvodné rozdelenie bolo to, že to, tá minuska to zažila, tú plusku, ako moc rýchlu a nepozornú. Hej. Takže vlastne muži nevedia vôbec, čo je pozornosť, taká pravá pozornosť. A keď si myslia, že vedia, tak si to len myslia. To musí žena mu odzrkadliť. A myslím, zo začiatku je to najlepšie, kto žena mu odzrkadli. Hej. Niektorí muži si myslia, že sú bohovia a tá žena je zavretá. Keď vím takých tých učiteľov spirituálnych, tam sedí a keď sa hovorím, že ukáž mi tvoju partnerku a uvidíme, že na aké levely si, hej. Pretože žena tá presne vie, čo je prebudené a čo není. Preto často tí, ktorí sú, si myslia, že sú osvietení, hej, často není vo vzťahu, ale vlastne je taký únik takého, samozrejme niektorí nemajú záujem, alebo nevedia, že ako ďalej s tým. Hej. V tomto práve ten Deida geniálny. Veľakrát, keď som robil tie skupiny s ním, tak prišli takí tí lokálni, osvietení a zrazu zistil, že sú neni až takí osvietení, ak si mysleli. Hej. A tiež som mal kopu svetla okolo hlavy z začiatku a potom som zrazu stal pred ženou a tam mi hovorí, že jak prítomný som s tebou, ona, že 3, z 10. A hovorím, že to je jak možné. A vieš, lebo ten chlap nevie, pokým mu toto žena neozrkadlí. A zrazu mi ukázala niečo, čo bolo naozaj vlastne to ma napojil na túto cestu. Lebo v momente mi ukázala tým odrazom, že kde som naozaj bol. A pfú. Ale čo sa mi na tom páčilo, na tom, že momentálne tým odrazom mi vlastne aj ukázala, že kde to chýba, ale mi aj ukázala, že ako to naplniť. Takže tak som sa momentálne stal, že OK, toto je nejaká úplná práca, ktoré sa mi nezdalo. Čiže zase ďalšia téma, že každý muž má v sebe to ženské a svoje mužské, ale je muž. Každá žena má to svoje ženské, ale aj to myslenie, to mužské, ale je žena. Čiže keď sa ja ako muž tamto tej totálnej prítomnosti, sa stanem plúskou. Hej? A, ale vyrovnanou plúskou, hej? Že ten prúd je čistý. Nie sú tam žiadne skraty, nie sú tam žiadne konflikty, hej? Tam je ticho, kľud. Tá božská prítomnosť. A v žene je to tá otvorenosť. Hej, že vlastne ako, tak ako kvet, že príde slnko, tak sa plne otvorí, ale až totálne, že si otvorí ako až do tých semiačok, hej. A proste sa tomu totálne ukáže, hej, tomu slnku, hej. To isté sa stane, keď muž je naozaj prítomný, tak on je vlastne také slnko, také príjemné, jemné. Nie je moc horúce, nie je moc studené, ale perfektné. Je v tej správej pozícii, ktorej tebe otvorí všetko v tebe. Každá čakra sa ti začne otvárať. Ale nie tak, jak poznáš z minulosti, ale tak, jak si ešte nezažila. A
keď to není, tak to není to skutočné, ako sa hovorí, že práve orechové, hej, že je to niečo iné. A takisto, čo naštartuje mužovi tú prítomnosť, je tá otvorenosť. Čiže takisto ako teba otvorí prítomný muž, ty sprítomníš toho muža, ty ho inšpiruješ, hej? Že napríklad do mužového života a on si tam žije a má chladničku plnú piva a baterky nejaké, alebo hej. A teraz ona príde, ona vlastne to zveladí všetko. Ona prinesie tam tú jemnosť a spraví z toho domu, spraví z toho domov. Hej, prinesie tú ženskosť do toho, prinesie tie farby a odtiene a praktické veci a môže jej, že aké to tu je krásne a zveladené, hej. Ale ten pocit ho inšpiruje, hej, tá minuska zapne tú plusku a rozžiari sa tamto srdce, tá lampa, hej, čo potrebuje lampa, plusku, minusku, bum, a svieti. Takisto to naše srdce. Niekedy cítime to srdce a potom dlho, dlho nič. Prečo? Lebo minuska je v nás vypnutá. Tak nám nezažína to srdce. Čiže my musíme mať tú minusku, tie pocity, ten negatív v plnom prúde. Hej? To nám naštartuje čistú pozitívu, ktorá nemusí niečo potlačiť, aby bola pozitívna. Hej? A to naštartuje to srdce. Hej? A teraz sa tie dvaja, keď to majú v sebe vyrovnané, hej, tak sa zrazu on je prítomný, ona je bohyňa. Hej? A ona je otvorená a on je Boh. To stále bacha. Ak nevidíš to mužovi, keď si žena, ak nevidíš to mužovi, toho Boha, tak ťa nemôže otvoriť k Bohu, iba ak naozaj vie, o čo ide. Jednoducho ti prejde poza tie bariéry, ktoré boli vlastne vytvorené už, alebo správené už v detstve. A ti zájde, lebo on vidí tú tvoju dušu perfektne. A vidí ju a vidí a stále ju vidí. Hej? A nestráca dohľad, ale to není týmito očami. On hľadí očami srdca. Hej? A to srdce je zažnuté, lebo v ňom tá vôľa, ten pravý pocit je spustený. Hej. Čiže tam vznikne vlastne tá pravá unia, to spojenie. Yeah. A teraz to tak krásne nákopne, že zrazu on stratí identitu a ona stratí identitu. Zrazu není ona, ale len tá jednota. A zrazu to on není zaujímavé, ani to ona není zaujímavé, ale tá jednota je všetko. Čiže vlastne, tak ako naštartujeme naše vlastné srdce tým, že máme tie práve pocity a že máme tú prítomnosť, takisto on je tá pluska, ona je tá minuska, a medzi vami dvomi naštartujete nové srdce. Láska, ktorá predtým ešte nebola. Ak bola, tak to není naštartované, to len projektovaná minulosť.
na budúcnosť a to ťa nikdy nenaplní. Hej, lebo to už je staré, to už je mŕtve. A my sa snažíme koľkokrát to mŕtve vykopať, hej. Ako máš pred 20 rokmi si mal nejaký zážitok Boha, asi týždeň, že ti svietilo vnútri, potom sa to strátilo a my si povedali, jo, jo. Keď sa to strátilo, vôbec si neuvedome, že my sme to v sebe potlačili tým, že sme nejaké pocity neakceptovali. Potlačili sme negatív, vyplnul nám to žiarovku a sme sa naštartovali do hlavy a v hlave není nič. V hlave je vlastne prázdno, len sa to javí, že je to plné myšlienok a si myslíme, že čím viac vieme, tým sme niekým, ale vlastne sme strátení v ničote. Hej. Takže v tom istom, keď ten muž nevidí tú ženu ako bohyňu, ale zase dáve bacha, že to nie je nejaké projekcie tých malieb, tých bohyň, hej, alebo ako je Šiva, hej, že tie malby toho Šivu, ich milióna, ale to sú všetko len také ikonky, to sú všetko len také také modly, hej, to je modla, to není ono, to je modla. To je niečo, čo by nám mohlo pripomenúť toho Boha, hej, ale je to vlastne len modla, není to tá, pokým človek nezažije toho Šivu v sebe, tak je vlastne pako. A keď ona nezažije v sebe tú šakti, ktorá sa v nej prebudí tým, že sa jej namiesto tých všetkých myšlienok šialených, jak všetko má byť, zrodí jej vlastná prítomnosť a tá jej vlastná prítomnosť je prebudí tú pravú femininnú lásku v nej. Hej, to jadro, hej, že úplne z maternice ti vychádza tvoj život. Tvoj život. Ne niekoho iného, ale tvoj. Sa zrodíš, sa v tebe zrodí ten, tá Mária vždy Pana, tá, alebo tá Magdalena, alebo proste čokoľvek, čo by mohlo vyjadriť tú femininnú stránku ako Ježiša, hej. A čo vlastne tá metafora Ježiša nie je nič iné, ale zrodenie Krista v nás, hej. A keď to znie moc náboženský, tak je to vlastne to zrodenie medzi tou pluskou a minuskou, sažne tá žiarovka, hej, a bude svietiť, jak nikdy predtým nesvietila. Čiže sme teraz, v teraz a teraz a teraz. A minulosť je nezajímavá, lebo prítomnosť je úplne o inom. Hej? A tá prítomnosť není ako, že teraz v tomto momente, no už je to preč. A teraz v tomto momente, už je to preč. Chápeš? Že to není v čase, to není v priestore. Keď sa človek prebudí do svojho celku, do svojho Boha v sebe, tak sa stráti čas, stráti sa priestor a tým pádom zmizne svet. Zrazu neprojektuješ na všetko, čo si myslíš, že to je. Takže ak máš partnera, ak si zadnite oproti sebe a prestante hovoriť a pozerajte sa do očí. Ale nie také, že nejaké také kúkanie, ale ako keby ste sa pozerali očami srdca. Hej. Že cíť svoje pocity, naštartuj si to srdce, tú svoju vlastnú žiarovku a tým hľad na toho druhého. Momentálne v ňom spoznáš Boha, hej. Momentálne v nej spoznáš tú bohyňu, ale zase tam nebude porovnania s nejakými modlami alebo s nejakými imagináciami, že ľudia vždy nahádžu na
všelijaké, teraz je taká moda aj, že všaké obrazy do milencov v nejakom ošiali aj. A teraz máme predstavu o tom, že jak to bude, teraz to chceme dosiahnuť. Ale sa v tom nás nemôže zrodiť, lebo už máme tú predstavu, že jak to má byť. Lenže pre teba to bude úplne inakšie. Hej. A keď si v tej polarite s niekým, tak to je, to už tam tá láska vznikne. A v mužovi, keď tá láska je, tak tá energia ide hore. Jednoducho ten sex prestane byť až taký, že zaujímavý moc. A zmení sa to na milovanie sa. Hej. A zrazu to není o tom sexe, ale vlastne on sa stane tou prítomnosťou. Hej. Ako sa hovorí, že v angličtine hovoríme, že from erection to resurrection. Akože z toho postaveného pohlavia u muža rovno do toho vzkriesenia. Hej. Že prebehneme tú potrebu sa rozmnožovať ako separátne bytosti, ale sa zjednotíme, sa úplne prenesieme do svojho vlastného božstva, hej. A to je vlastne to osvietenie. A tak aj láska, tak aj milovanie, aj sexuálne milovanie zrazu prestane mať ten sex, prestane mať muž ten tlak, prestane mať tú nadrženosť, hej. A všetko sa zmení, len to hlavné je to, že tam vznikne tá junia medzi nimi, tú božskosť, hej. Takže sedíte tam spolu a inak to len tak dodám, že toto totálne funguje aj pre, jak sa to povie, akože keď dvaja muži žijú spolu, tak jeden môže nábehnúť do tej maskulinej, do toho viac muž a ten má viac tej ženskej, hej. Čiže tam niekto to príjma a niekto to dáva. A takisto so ženami, hej. V tom istom, že jedna je viac menej ten pozitívny, druhý je ten negatívny. A medzi nimi vznikajú tie blesky, hej, že sa tam rozžaruje. A tie blesky sú moc intenzívne, ale keď sa to tak zažene v nás, to je takým trošku matnejšie svetlo, nemá to tú ostrosť. Je to viac menej taká žiarivka, hej, že sa tak zápne. A svoje srdce žiari na každú stranu. A my všetci, že srdce a čo je pred nami, ale čo tak srdce a čo je za nami. Hej. Keď to človek nápojí na tú, ako sa hovorí, že dark side of the moon, akože tmavá časť mesiaca, je aj tmavá časť srdca. Hej. To je to, tá časť srdca, ktorú neukazujeme, ktorá sa javí, že je za nami. Ale tam je naozaj to papaníčko. To keď sa otvorí, tak to, čo sme si mysleli, že bolo peklo, je vlastne totálne nebo. Hej, prečo? Lebo aj to srdce má polaritu. Nechcem to komplikovať, ale to srdce má samo o sebe polaritu, má tú hornejšiu časť, čo je tá mužská časť srdca, a tú spodnejšiu časť, tá ženská časť srdca. Hej. A to je v každom z nás. Hej. Takže stejíte a snažíte sa bez akékoľvek námahy. Ako sa človek snaží bez námahy? Hej? Ja ti poviem, že Boh, ukáž nám, ako byť spolu. Hej? Lebo tá celistvosť v tebe vie presne, to je vlastne ten Svätý Duch. Ako hovorím, že v angličtine sa to hovorí, že Holy Spirit, ale Holy znamená celistvý duch. Ten celistvý duch je v tebe a nikdy nebol oddelený
len my sme sa oddelili od toho, tak sa zažívame ako oddelenosť a preto vidíme všetko oddelenie. Vidíme svet, ktorý vyzerá a sa javí ako, že sú tam bytosti, ktoré sú není spolu a vlastne sú v konflikte, sú v tej vojne a tak vznikajú vojny. Tak vzniká, tak není mier, lebo není mier v tých našich dušiach, není mier v tých našich mysliach a v našich mysliach nikdy nebude mier, pokým nebude tá negatíva v nás ustálená, otvorená. Všetky tie pocity, čo sme volali negatívne, budú objaté a milované. Tým pádom sa tá naša vôľa, tá naša matka v nás totálne k nám otvorí a zrodí to nové ja, tú znovu prítomnosť. No tento prístup, keď začneme, sa vypneme z tých výmien názorov, lebo po väčšine to je ten najväčší konflikt, hej? Vymieňame názory, on to vidí tak a ona to vidí tak a nedá sa nájsť ten stred. Prečo? Lebo sme není v strede, hej? Sme v piatku. To peklo je v tej hlave a keď začneme to moje peklo premieňať s tým peklom niekoho druhého, tak vytvárame pekla medzi sebou, hej. Takže čo je potrebné, je zmeniť ten prístup, hej. Takisto, ak je prístup pocitom, máme nedobrý, tak zmeniť prístup, že chcem mať lepší vzťah s týmto človekom, neviem ako na to, hej, Bože, pomôž, hej. To celistvosť vo mne, ten Svätý Duch, ten Duch svetosti alebo celistvosti v tebe, ťa naštartuje k inému vzťahu. V každom z nás máme tohto vnútorného opravovača, hej. Lebo eventuálne zistíme, že nejak sa nám nedarí, hej. A to je vlastne to, čo nás co zapne, to tam vždy je. To je taký pomocník, hej, že keď sme úplne strátení, tak a obyčajne, keď sme už úplne strátení, tak vtedy zavoláme o tú pomoc, hej, Bože, pomôž mi, hej. Vtedy sa ti naštartuje ten Boh v tebe, čiže tá celistvosť, ten Duch Svätý je stále v kontakte s týmto celkom a začne ťa riadiť jemne, ako sa navrátiť do tej celistvosti. Čiže požiadaj a bude ti dané, to je presne to, ale musíš požiadať zo srdca. A keď sme na mizine, keď sme dole, keď sme v pekle nejako, vtedy naozaj konečne požiadame, lebo zistíme, že s tou našou inteligenciou sme sa ďaleko nedostali a že potrebujeme nejakú pomoc z toho z toho tak voláme, že sveté, ale vlastne to je len celistvosť, hej. Ako som hovoril minule, že keď vidíš niekoho svetejšieho než ty, tak robíš chybu, hej, alebo menej svetejšieho, zase robíš chybu, lebo sme všetci, sme vlastne svätí, že to, ale nemáme to svetlo aj v sebe, kým to nemáme zapnuté, tak sa javíme ako iní. Hej? Potom si nájdeme nejakého gurudžiho a si ho nalepíme na nejaké oltáre s kryštálmi a myslíme si, že sme spirituálni, ale vlastne dávame niekoho hore a neukazujeme to svoje vlastné svetlo. Hej? Modlíme sa k modle, lebo vlastne ty máš v sebe už všetko. Ty si presne, ak ťa Boh stvoril, len to miesto, kde ak ťa Boh stvoril, sa strátilo, ho nevidíš. Lebo sme sa takto nainštalovali na tieto dve oči a vidíme všetko duálne, vidíme všetko rozdelené. Čiže v tom prebudení, keď začneme hľadiť na tú ženu, ako Boh, hej? A keď ona začne hľadiť na teba ako Boh, tak sa tie dve oči
sa zjednotia. A keď som mal také z tých prvých mojich prebudení ešte v 90. rokoch, tak ten zážitok bol takmer fyzický, že ako keby sa mi som zavrel oči a ako keby som sa zrazu pozrel, že dozadu a dole. A v tom, jak som sa pozrel dole, tak tie oči sa jednoducho zjednotili vo mne, že sa stalo jedno oko, jedna prítomnosť. Niečo sa zažlo, začalo hľadiť dole, nie hore. Boh není hore, Boh je dole. Schody do neba sú dole, sú není hore. Hej. Dole schodmi, dole ideš, dole. Tam nájdeš to nebo. Hej. Tu na zemi všetko naopak. Nebo hore, peklo dole. Peklo dole, dole je tá matka zem, ktorú sme tak dochramali a stále ničíme, hej. Ale ona je živá bytosť. Keď sa začneš prebudzať do tohto všetkého, tak zrazu zistíš, že žiješ na niečom, čo ťa bez čoho by si jednoducho neprežil, hej. Keby sme nemali to, čo nám tá zem dá, tá zem nám dala všetko. Čokoľvek je okolo teba, pochádza odtiaľ. Nekadiaľ, hej. A keď sme to spracovali a dali dokopy s niečím iným a vytvorili niečo nové, stále to pochádza len odtiaľ, hej. Z tých základných elementov. Hej. Že vlastne tá naša vďačnosť, ktorú budeme cítiť, že ona je živá, živá bytosť, stále sa hýbe. Tá voda v mori stále hýbe, tá zem sa stále hýbe, hej. Tá zem sa stále vieme, že sú to častice, ktoré hej, sú v stálom pohybe, keď sa to nejaví. Takže tam je ten začiatok toho, že sa stretneme spolu v tej božskosti a nič nerobíme. Hej. Kruze zázrakov je taká jedna vetička, že I need do nothing. Že nepotrebujem nič robiť. Lebo my sme bytosti a na to sme zabudli a stali sme sa roboti. Sme naprogramovaní od detstva. Už od začiatku sme vlastne naprogramovaní byť emocionálne negramotný. Hej. Že vydaš nejaký zvuk, hneď ti naštartujú nejaké mlieko zo sačku a alebo hej, že hneď utišiť, hneď ukludniť všetko, hej, stále sme to nenehávali sme to vyjadrenie toho pocitového, hej, lebo pocity. Hej, najprv sme boli len pocit. Potom nám nainštalovali tie myšlienky. Hej. Ale najprv sme boli len to. To sa hovorí ako, že to nič nevie, to je také neviniatko. Hej. Ale vlastne tá emocionálna inteligencia, to je všetko naštartované. Žiaľ, toto je tiež taká trošku ostrá téma. Ale vlastne, keď tá matka má v sebe to dieťa, hej, a ten nemá rovnováhu doma, alebo mimo, tak má emocionálne stresy a keď ich tlačí dole, tak kam ten stres ide, hej? Rovno do toho v úvozovkách neviniatka, hej? A ja, zrazu tá nevinnosť je naprogramovaná ešte predtým, než vôbec vyjde vonka. Ale to není chyba matky, to je chyba toho vzťahu. Lebo ten vzťah je všetko. Hej? Eventuálne ty strátiš to svoje ja úplne. Hej, ako som hovoril minule, že si jak kvapka, ktorá padne do oceánu. Že kde je tá kvapka, hej?
Zrazu to není o tebe. Zrazu je to o tom vzťahu k všetkému. A ten vzťah je číslo jedna a ty si vlastne a tak nejak sa stane človek nezajímavým. Ako keby. Ale v tom sa vlastne všetko zajímavé začne diať. Hej. Ale není to, že ja niečo, alebo ja toto, hej. To ja sa jednoducho stráti, ako tá kvapka vody, kvapka dažďa v mori, ktoré je, hej, velikánske oproti tej kvapke. Takisto, že sa strátime v tom, v tej celistvosti, alebo lepšie povedané, že znovu sa tam nájdeme. A pomaly budem musieť končiť, lebo to nahrávanie mi povolí len hodinu a niečo. Takže toto môže byť taká ďalšia téma, do ktorej sa môžem navrátiť. Potom a tiež o tom sa dá, z toho sa dá spraviť celá séria, ako to prehlbovať, ako sa sám seba naštartovať, ako potom to zdieľať s tým druhým. Čiže pre mužov, že najdôležitejšie je to nájsť sebe tu, že aby ti bolo ukázané, že čo je to byť tým pravým mužom v sebe. Hej. Že informuj ma bytosť, že ako byť naozaj mnou, autentický mnou. Hej. A na čo sa zabudlo, že my sme vlastne inkarnačné bytosti, že táto naša schránka, toto telo, tento chrám je vlastne, čo do neho dáme, to nám odzrkadľuje. Či keď sa potrebuješ naučiť, že ako byť tým pravým mužom, tak len povieš, hej, že pravý muž, tam to existuje už, to už je, to není, že niečo nové, ale ty máš špecifický dar byť špecifickým mužom, hej, a žena má špecifický dar byť práve tou špeciálnou onou, hej. Čím viac to nájdeme, tým viac to môžeme dať. Čím viac to dáme, tým viac to máme. Hej. Čiže sa inkarnujeme ako tá bytosť, čo sme. Ale pokým to nevieme, tak môžeme zavolať nejaké tie bytosti, čo sa už inkarnovali, aby nám ukázali, že ako na to. Hej. A čiže ak poznáš tú metaforu toho, alebo stále povedať do určitej miery tú modlu z toho Šivu, tak ako chlap požiada, že hej, keby som bol Šiva, že jak by som sedel, jak by som dýchal, jak by som myslel, jak by som nemyslel, čo by som cítil. A s každou tou otázkou, hneď ak sa spýtaš, keď odstúpiš z toho myslov a prestaneš projektovať tie veci z minulosti, tak sa ti začne znútra ťa informovať, že aké to je byť tým pravým mužom. Takisto pre ženu, hej, že povie, že keby som bola najfemininnejšia žena na svete, že ako by som išla, ako by som bola, ako by som dýchala, čo by som cítila, odstúpiš a čakáš. A keď naozaj odstúpiš, ale naozaj máš tu takú tú naozajsnú úprimné chcenie alebo túžbu po pravom poznaní, tak sa ti začne vyjavovať niečo, o čom sa ti ani nesnívalo. Ani si neviela, že také niečo môže existovať, ako keď ja vediem také skupiny, že mám mužov a ženy. Zrazu žena sedí pred chlapom, čo viem, 5 minút a on do tých celých 5 minút ani neblinkne očami, je v plnej prítomnosti s ňou. Nič iné neexistuje, len ty. Hej. A zrazu ženy zistia, že v živote nezažili takú prítomnosť. A nehovorím, že ste nezažili, hej.
ale že a verím, že niektorí z vás to majú normálne ako bežne. Toto není nič nové. To je vlastne umenie, umenie milovania sa, alebo je cesta a nespútanej ženy a právého muža. Muž, ktorý vie svoj cieľ v živote, vie, čo je jeho dar a dáva ho z celého srdca, bez toho, aby proste jednoducho je v tom plnom dávaní aj ako to sa nedá nedať. Keď to človek dostane, tak sa to musí, nie že musí, ale sa to začne nejak zdieľať. Niektorí sa zdieľajú inými formami a tyže sa začať vidieť toho Boha v tom druhom, namiesto tej formy, namiesto tej fyzičnosti. Boh není forma. I keď eventuálne sa dá vyjadriť do určitej miery. OK, takže za chvíľku mi to vypne, takže zatiaľ, že díky. A budem pokračovať. Ak to má záujem, tak mi tam napíšte, že či vám to niekde rezonuje a keď uvidím, že to niekde zachádza, tak budem pokračovať. OK, takže zatiaľ, čauko.